Bracho bol v tomto špecificky proste, poviem, od profíkov, on proste vždycky dával na svoje pocity. Poďme začať. Ty si hovoril vlastne v tom prvom videu, že ste išli veľmi všestranne a pokladal si sa hneď za talenta? Určite nie. Aj čo sa týka, ja poviem, prvé roky, aj čo sa týka slovenských pohárov alebo tak, tým, že som bol, poviem, nižšieho zrastu alebo menej vyvinutý vtedy, tak som určite do tej kategórii kadet trpel alebo trpieval. A už potom vlastne od tých kadetov, juniorov už to nebolo tak cítiť, lebo poviem, vtedy tie hormóny, vtedy tí vyrastení chlapci proste boli vtedy aj silovo na tom inak, aj poviem výbušnosťou. No ale už potom vrajem v junioroch, už som nemal problém. Čiže v junioroch si to celé dobehol, hej? V junioroch už bol taký zvrat, poviem, predtým som... A kedy si sa vykryštalizoval na toho pretekára, že ktorý si bol? Lebo ty si musel v podstate potom trénovať priamo na to, čo si chcel jazdiť, nie? Tak nebolo v podstate také, že... vždycky som bol, poviem, taký, poviem, all-rounder, alebo taký, poviem, skôr klasikársky typ. Nebol som nikdy na nejaké dlhé kopce. Bol som, čo sa týka aj šprintov, nebol som na tom zle, nikdy som nebol zase, že extrémne dobre. Čo sa týka nejakých kopcov, tiež som vedel prežiť, ale zase tie dlhé nie. Takže skôr taký všestranný typ. Jedine, v čom som mal vždycky defekty, tak to boli v časovkách. V časovkách. No. A to ani pekne nie je dobrý časovka, že? Tak v podstate zašiel niektoré časovky, že veľmi dobre. Väčšinou mu najviac išli zo začiatku prology, lebo to bolo viac menej krátke, výbušné a technické, v tom, čo bol on super. Ale podarilo sa mu vyhrať aj časovku na okolo Kalifornie a potom ho to vlastne s týmto dotiahol až do úspešného na okolo Kalifornie. A u teba to dáva aj význam, že nebyť dobrý časovka dneska, samozrejme tam Van Aert, tam Pogačov, nie sú dobrý vo všetkom už. No. Ale že ty, keď si robil klasiky, tak to je úplne iný systém ako zaťaženia tela, ako keď robíš časovku. Takže presne tak. Dáva význam. Čiže bol si taký rýchlostno-silový pretekár viac, že vyhovovali ti také krátke stúpanie na 2, 3, 4, 5 minút. Ako k tomu viedol ten tréningový proces? Alebo poďme si povedať tú štruktúru procesu, že ako fungovala. Asi vždy nejaký... Po sezóne ste mali off-season, samozrejme. Po sezóne sme mali off-season. V podstate boli to nejaké 2 týždne, ktoré sme mohli v tom období ísť na nejakú dovolenku. Vôbec si sa nedotkol bicykla vtedy, hej? Vtedy nie. Keď som išiel desi vrajím ku moru alebo tak, tak som sa vôbec nedotkol bicykla. A v podstate vždycky po tých 2-2,5 týždni, keď už sme boli doma, tak sme začali vždycky, poviem, s takou všestrannosťou. Lebo to bolo jediné obdobie, poviem, ten november, polka decembra, si ešte užiť proste či beh, či začali sme s posilovaním 2-3 razy v týždni. To málo kto vie, že ty si celkom aj dobrý bežec a po konci kariéry si išiel žilinský polmaratón. To hej, ale však polmaratón sme už za Zanického absolvovali v 14 rokoch. Akože to nebol problém. Opýtaj sa, neviem, Cavendisha, či bežal polmaratón, vieš. Teraz bol Kwiatkowski maratón v New Yorku, akože vravím, že mne, čo sa týka týchto športov absolútne mi nevadili a vravím, užíval som si ich, čo sa týka turistiky v kopcoch, úplne či lyžovanie, hociaká vec. Dobre, a potom ste vlastne z toho všestranného, čo ste tu budovali? Z toho všestranného sme vždycky išli v podstate na prvé tímové sústredenie, kde sme absolvovali aj prvé tie meetingy, aj so sponzormi, všetky tieto, poviem, mediálne veci, takže fotenia. Tam sa najazdilo ten prvé testy, vždycky sa začínalo, alebo jazdilo sa vlastne ten prvý objem. Čo sa týka prvých rokov v Taliansku, vždycky iba väčšinou objemy. Už potom, vymenilo sa to potom? Vymenilo sa to vlastne v Tinkoffe, že už tam začali byť aj také prvé, poviem, tie výbušnejšie veci, alebo také, ale vždycky sa išlo hlavne po objeme. A teraz to je ako? Teraz to je tako... Skype možno už robí aj takú, že ide dosť ťažké veci. Strašne veľa trénerov tlačí na to, že proste, neviem, mne vždycky napríklad vyhovalo, keď som išiel, že vytrvalostný tréning, sledovať si tepy, sledovať si vaty a byť čo najviac v tej zóne, v ktorej som chcel byť. Teraz už aj moderné, alebo aj čo som mal posledných trénerov, proste už aj do tých, poviem, low carb jazd, alebo vlastne nízkosacharidových jazd, dávať tam už aj také impulzívne sprinty,
Také farmaxy a... Hej, ale mne to moc nesedelo, takže vravím, tých intervalov alebo tých možností je milión, skôr je to o tom, komu čo sedí. Čo tebe takže sedelo treba si, treba skúsiť a vravím, mne keď už sedel nejaký systém, tak som nebol moc z tých, čo by malo zase ten systém meniť, lebo vždycky som sa na základe toho systému vedel nominovať či na klasiky, alebo proste zajsi tie výsledky, s ktorým tým bol spokojný. A keď bol tým spokojný, som bol aj spokojný. Čiže vy ste to nemali také, že prišiel si na úvodné sústredenie a povedali vám, že teraz musíš schudnúť na 60 kg a musíš mať toľkoto vatov na kilo, aby si išiel nie, na vtedy, také... Vtedy v podstate, bo ja si to nemám ani predstaviť. Mali sme tie prvé merania, akože čo sa týka celkovo všeobecné, či to bol tuk, či to boli prvé tie zaťažové testy, ale proste oni vedeli vtedy, že sme ako keby po mimo pretekovom období alebo na začiatku v podstate nejakých tých tréningových blokov, takže oni neočakávali, oni ani nemohli vedieť alebo nemohli chcieť, aby sme vtedy už tam prišli s neviem, akou poviem formou. To bolo tie prvé roky, ale dbali vždycky dôraz na to, aby vlastne v tom mimo alebo v tom voľnom období, teda poviem po sezónnom období, aby sme nepribrali moc, lebo potom ono to dlhšie trvalo, alebo čím to dlhšie trvalo, kým to človek zhodil, tak tým aj tie tréningy museli byť iné. Jasné. Čiže bol tam ten objem, ale ty si môžeš povedať, ja možno ako jeden z malých človekov, že trénoval som ako majster sveta, ale mali ste podobné princípy tréningové ako Peťo? Alebo boli ste úplne odlišní v tom tréningovom? V podstate, čo sa týka decembra, tak tam bolo rozdiel iba v tom, keď rozdelili alebo mali jazdcov už, ktorí absolvujú či Austráliu v strede januára preteky. Záležalo to od termínu. Alebo Argentínu, tak vtedy vlastne tie dve skupiny jazdili o trochu viac. Mali aj trošku špecifickejšie preteky, teda tréningy. Ale vravím, keď človek mal začať vtedy, ja neviem, vo februári pretekať, tak, alebo poviem v polke, alebo ku koncu, tak tie proste vedeli, že je na to čas. Čiže bolo to také dlhšie, že bude dlhšie ten basic reálne. Však určite. Čo silový tréning počas tohto obdobia u vás? Vtedy vyslovene sme, poviem od polky novembra do možno 2-3 týždne do prvých pretekov sme v podstate trénovali silu v rámci posilovni. Keď sme boli na sústredkách, tak v rámci silových intervalov. Ja si pamätám jedno video, vy ste mali na jednom sústredení toho typka, on robí s palicami a taký, hej, hej, to bolo v Tinkoffe. To bolo v Tinkoffe, takže robili ste aj veľa asi mobility nejaké? Či vtedy za mňa to bol úplný frajer, lebo on vlastne s nami cvičieval, hej, ale vtedy s nami cvičieval core, čo sa týka pred raňajkový blok, prvá fáza vlastne tréningu a snažil sa vlastne prísť na to, alebo nie, že prísť, zamerať sa na tie veci, ktoré potrebujeme, ale máme ich v podstate trošku prispaté. Aby sme vlastne pred tým tréningom mali aktivované už celú tú skupinu svalov, ktorú potrebujeme. Rozumiem. A čiže robili ste core? Core ste robili asi celoročne, nie? Či potom? V podstate, čo sa týka sústrediek, tak sme ho mali každý deň. Takže to, a potom to bolo vlastne nájsť, poviem, taký balans, že v podstate 3-4 razy do týždňa záleží, ako kto potreboval. Aby to nebolo, že hurá systém, alebo že hurá, baví nás to a potom to robí človek, poviem, na silu. Že jasne. Radšej si nájsť taký systém, ktorý mu sedí, aby cítil aj, že mu to pomáha, ale určite som za tak to, že... Tak konzistentnosť je však kľúč k úspechu, je, že to áno, len... Tiež to nie je najjednoduchšie, lebo však keď človek má, poviem, aj nejaké domáce povinnosti, do toho má aj 6 hodín tréning alebo 7, tak tiež už... Už sa mu aj nechce potom už sa mu ani mentálne nad tým rozmýšľať. Však jasné. To poznám. A silový tréning si hovoril, že ste potom mávali. Zdvíhal si normálne, robil ste nejaký rozvoj, sú maximálne sily asi alebo niečo také. Malo opakovanie, ťažšie váhy. Tak z začiatku, čo cítil sa týka prvých dvoch týždňov, tak sme vyslovene išli len na to, aby si tie svaly zvykli. A potom už prišlo na to, že sa vlastne dávali ťažké váhy a malo opakovanie. Čiže robili ste silový tréning normálne, hej? A cítil si potom ten prenos tej sily do pedálov? Určite. Hej. Lebo čo sa týka
Ja som dlhé roky, poviem aj za juniorov, som robil chybu, že som robil vlastne ako keby stále tú posilovňu. Chyba bola v tom, že som robil, jak to poviem, veľa... Robil si vytrvalostnú silu. Vytrvalostnú silu. Že v podstate robil si veľa opakovaní na ľahších váhach tak, a tým tak, si nerozvíjal. Ale z toho som necítil tú silu ako potom, keď som robil vyslovene ten silový tréning. Proste, no jasné. Že to bolo úplne... Z toho sa ti neposunie tá maximálna sila, alebo tak, jednorazové maximum vytrvalostnej sily. Tak. Tá vytrvalostná sila je reálne viac na to, aby si sa udržal zdravý. Ja som to prvýkrát tedy spravil pri prestupe do Tinkoffu. A to som sám čumel, však sme boli na Kanárskych, doktor za mňou prišiel, že gratulujem a hovorím, a k čomu? Však si tretí najchudší z týmu, hovorím, tretí najchudší, však mám skoro 70 kg, hej, ale svaloviny. Takže proste... Jasné, ale svaly viac spalujú. Svaly viac spalujú, celkovo aj ten tréning je veľmi efektívny, lebo však tá regenerácia po takovom tréningu je iná. Jasné. Čiže silový tréning už by si odporúčal, alebo robil by Určite. Si ho? A kedy prišli také prvé intervaly, alebo také, že vy ste robili veľa silových úsekov potom? Čiže išlo sa cez silové úseky, až potom sa išlo do tých špecifických intervalov, alebo sa to tak? Vždycky tá sila proste musela byť dvakrát v týždni. Ale už sa bavíme o cyklistickej, hej? Aj o cyklistickej. Tak vždycky som ju, záleží aj, či bolo medzipretekové obdobie, alebo nie, ale proste raz do týždňa som určite trénoval silu. Vždy. Vieš povedať také, ako vyzeral tvoj tréningový deň alebo tréningový týždeň, tak v rýchlosti tak počas prípravy? Počas prípravy vždycky sme išli väčšinou trojdňový blok. Takže 3 dni tréning, jeden deň voľno. Voľno aktívne alebo pasívne? Záležalo, aké to bolo obdobie a ako mal človek chuť, lebo vravím, keď človek, poviem, nemá nejaké bežné starosti a chce ísť na hodinku na bicykel alebo sa chce ísť nejakú mierne vyklusať kľudne, ale ja už potom v podstate aj ku koncu kariéry som prišiel na to, že niekedy aj ten úplný deň voľna, lebo som išiel napríklad kosiť, alebo som si potreboval vybaviť účtovničku, tak poštu. Tak kosenie je aktívna regenerácia. Áno, ale už som to nemohol dať do Training Pixu, alebo proste uznal som závodne, že proste budem bez bajku jeden deň, ale porobím si tieto veci, ako to hrotiť a urobiť aj tie veci a ešte aj ten bicykel, lebo už by som z toho... Asi ďalší stres, nabalovanie a potom už by si nebol zase pripravený na ten trojdňový blok. Takže vravím, niekedy je to za mňa aj musí byť. Čiže mal si trojdňový blok a čo si robil prvý deň zvyčajne? Tak v podstate prvý deň sme budiš, väčšinou sme dávali, keď už sme boli, poviem, zapracovaní a všetky tieto veci, tak prvý deň sme robili väčšinou tým, že telo bolo oddychnuté, tie VO2 maxi, alebo proste intervaly s väčšou intenzitou, druhý deň sme trénovali silu a tretí deň sme trénovali vytrvalosť celkovo. Silu ste chodili niekde na hranici FTPčka alebo nižšie? Nižšie. Ja som bol vždycky zastanca jazdiť trochu nižšie. Viac mi to sedelo. A jazdil si na srdcový tep, ale keď prišli baty, tak čo bolo pre teba smerodajné viac? Veľa intervalov som využíval viac vaty a zase napríklad pri silových intervaloch som využíval viac srdcový tep. A kde si sa snažil bývať pri silových intervaloch? Ako vedecky je dokázané, že niekde tak 85 až 93% tak, maxima, takže niekde tak, asi tam si bol, hej? Že... Tak. A vravím, potom už sme začali jazdievať aj tie torky, to už zase bolo newtonmetre, takže bolo to kombinácia. Tak tork je v podstate číslo, ktoré pri tom čísle by mal človek najviac, najefektívnejšie pracovať na silovom tréningu. Alebo tak nám to bolo vysvetľované. Boli to v podstate, ten interval trval 45 sekúnd, s tým, že potom vlastne minútu 15, alebo bol tam čas na odpočinutie, alebo v podstate to tork číslo sa vypočítalo vlastná váha krát 1,2. A nám vraveli tréneri, že to je ako keby pri tom čísle najbližšie, najlepšie. Ale vravím, už tam bolo to aj pri nižších obratkách. Vravím, na akých kadenciách si jazdieval silové úseky? Lebo teraz je... Vravím, čo sa týka torku, vtedy tých 45 sekúnd okolo 30 až 40 max. Čiže to je úplne minimum? No, úplne to je, ale to je vyslovene, ako keď človek robí drep. Alebo cvičí drepy, že proste bola to... Potom si dal najťažší prevod skoro a išiel si... No. Ale potom som jazdieval aj 15-20 minútové intervaly a to som zase jazdil inak.
Inak je 60-70? Okolo tých 55-60 obratok. Uh-huh. Ale vrajím, sledoval som si tepy, sledoval som si aj celkovo vaty a... No jasné, ale smerodajné bolo tepy, aby si nešiel hore a tie vaty sa postupne zvyšovali asi na tom. No jasné. Ale tam strašne veľa vecí záležalo, uh-huh. lebo vrajím, človek sa môže navaliť jedlom a vtedy jasné, že tie tepy idú hore. No jasné, takže že vtedy si... Alebo sa nevyspíš a... Však veľa faktorov, vrajím, cyklistika alebo celkovo tréning dobré... je dôležitý v tom, aby sa človek začal spoznávať. Mm-hmm. Preto je dobré mať také, že aspoň tri nejaké feedbacky, že buď srdcový tep, vlastný pocit a dáme tomu vaty, alebo aspoň nejaká vnímaná a hen také, no. Tak. A chodívali ste, že low carby, ako si chodíval low carby? Chodili ste, že úplne, že na vode 3-4 hodiny? V podstate ja som sa snažil pri low carb, vždycky vlastne po tréningu som vždycky si dal ešte poviem nejaké sacharidy, či to bola rýža, zemiaky, cestovina, quinoa, vlastne po tom silovom tréningu. Mm-hmm. Na večer som sa potom snažil jesť viac bielkovín, takže meso, šalaty, zelenina a potom v podstate na druhý deň som sa tiež snažil ako keby viac tú proteínové raňajky, takže viac vajíčok. Išiel si nájdený, hej. Mikropečiva alebo mikrosacharidov a potom som sa snažil ísť, poviem, tie prvé 3 hodiny vyslovene len na nejakých proteínoch. A už potom... Ako vám, ako športovcom to bolo sprostredkované, že prečo to máte robiť? Alebo robil si to... Sprostredkované to bolo z toho, lebo všetci si mysleli, že vtedy Sky, mm-hmm. teraz Ineos, proste vyhráva, alebo sú dobrí len ďaka tomu. Proste je... Kopurázy som povedal aj tým nemeckým doktorom, alebo tým... A ty si cítil nejaký, že ti to pomáhalo, alebo skôr ti to ubíjalo? Necítil som sa zle, len vravím, strašne bolo dôležité, aby si človek vtedy pozeral tie tepy. Tepy a vaty, lebo... On stačí, že na 3-4 sekundy zapojíš a nervový systém asi v prdeli. No úplne to, takže to som sa naučil, ale akože za mňa to bol veľmi dobrý tréning. Len vravím, musí byť kontrolovaný. Nie je to... Ono v cyklistike sa hovorí, že ide o to, aby si potom, tedy keď máš príjmate sacharidy, dokázali ich čo najlepšie vstrebať vďaka tomu, jasne. Takže asi to malo niečo. A tak celkovo to ono robilo dobrý ten tukový metabolizmus, keď človek strávil... Tak vy jete 90% na tuky. Hej, ale keď človek strávil, poviem vtedy tréning 6-6,5-7 hodín niekedy, proste v tej úplne nízkej... záťaží, uh-huh. ale sú to stále tie hodiny. Proste ten tréning aj oveľa pomalšie ubiehal, ako keď človek jazdí intervaly. Jasné, ja to... Furt sa bavím 6-7 hodín čistého času, takže uh-huh. človek bol v podstate cez 8 hodín, kde si možno vonku, ale... Rozvíjal si pekne tie mitochondrie... Ale super to robilo tu proste tie prvé dve zóny, robilo fakt, že neuveriteľné veci tento tréning. Jazdíval to aj Peťo, ja si neviem predstaviť, Peťo chodí na... Peťo nejazdil moc tieto low carb, aj keď jazdieval vtedy ešte za Liquigasu, alebo čo si proste, neviem, či to nazývali low carb, ale proste sedelo mu proste, že streda alebo štvrtok pred veľkými pretekmi, alebo 2-3 dní pred pretek, poviem, v strede týždňa pred tými veľkými jednorazovkami, proste fakt išiel len na tú, poviem, proteínovú stravu. A potom po tom dlhom tréningu si odtedy už začal jesť iba sacharidy. Áno, to sa volá tá sacharidová superkompenzácia. Že navýšiš objem glykogénu v pečení a svaloch. No. A dá sa to, že vraj až dvojnásobne zvýši, takže... Aha. Takže aj on. Dobre, a podľa mňa ty si bol tak viac tréningový a taký drič, keď to porovnám s tvojim bratom. Tak on je super talent. V tom, že neskutočne cíti svoje telo, že on, aj čo sa týka tých trénerov, ja som ho cítil menej. Ja som sa to naučil neskôr, ale vravím, že brácho bol v tomto špecificky proste, poviem, od profíkov, on proste vždycky dával na svoje pocity. Že mohol mu tréner povedať to, ale on vždycky, keď mu niečo sedelo, niekedy išiel naviac, keď mu niečo nesedelo, tak sa proste len vozil hodiny. Alebo proste, keď sa necítil. Mm-hmm. Ale že mal taký, stále, taký aj keď som sa vždycky bavil s trénermi, čo mal, alebo čo si vravili, že neuveriteľné, lebo však videli v podstate... Si musí byť potom ale ťažká spolupráca tréner a zverejnec, alebo možno... Jednoduchšie, alebo je menej komunikatívna. Hej, ale že pre toho trénera to musí byť náročné,
lebo... Na druhú stranu... Ale na druhú stranu vidí výsledok, no? Že vidí výsledok a to je, keď si človek chytí encyklopédiu. Uh-huh. Učí sa za celý ten čas, čo je... Ale tam je to iba o tom proste analyzovaní tých dát a iba si utvrdzovaní... Toho, že to funguje. Toho, že to funguje. Človeka, no, jasné. A ty si mal radšej potom ten tréningový proces? Alebo si chodil tiež radšej tak ako Peťa? Mal si radšej... Ja som robieval vždycky taký, už potom taký mix. Akože bol som rád za trénera, len vravím, ja som sa strašne vyšvihol do Tinkoffu. Vtedy mi napríklad Ton Pino, čo sa týka aj... Bol trénerom, sa mi zdá, aj Sivoka, aj ešte jedného, čo jazdili chalani v Taliansku. Ten ma vtedy za jedný kanárske neskutočne hodil hore. Vtedy sa nám v podstate každodenne venoval. Sme tam boli vtedy ja, Mišo Kolár, Erik Baška a Roman Krojciger. Ešte chvíľu Benaty bol, takže sme boli taká štvorka, peťka. Čo sme každý deň išli na tréningy, on to absolvoval s nami, on nám vždycky povedal aj koľko, aké intervaly, aké vaty, všetko a vtedy ma to neskutočne koplo. A myslím si, že vtedy aj chalanov, čo sa týka Erika Bašku a aj Miša Kolára, proste vtedy tých 5 týždňov na Kanárskych urobilo fakt, že wow. A vy ako cyklisti ste mali potom, počas sezóny ste už asi len oddychovali a pretekali, hej? Záležalo, bolo, poviem, keď som bol dohodnutý na klasiky, tak vždycky akože tá forma prvá, alebo sa to celé špecifikovalo, alebo pripraviť sa by najlepšej forme na tie klasiky. Potom nastal taký, poviem, po klasikách trošku taký oraz, lebo však vravím aj čo sa týka tej hlavy, psychiky, byť tam Belgickú mesiac, alebo čo si na hoteli a vravím tie jednodňovky, to bolo záhul. Hlavne čo sa týka furt tých pádov, stresu, počasia. No a potom prišiel, poviem, taký týždenný, poviem tak, voľnejšie, nejakých 3-4 dní a potom vlastne sa to celé smerovalo potom ku Tour de France. Že aj Bracho vlastne po klasikách si vždycky orazil. A potom znova vyrazil vždycky potom do Ameriky na vysokohorské sústredko s tým, že absolvoval nejakých 10-12 dní vlastne pred Kaliforniou, potom absolvoval pretek, ostával tam ďalšie 2 týždne v Amerike vo výške a potom keď sa vrátil, tak Švajčiarsko, majstraky Česká, Slovenská a Tour. To je taká klasika tá sezóna. Jasne. A nahral si mi na ďalšiu otázku, čo vysokohorské sústredenia? Absolvovali ste, chodili ste na ne? A ja cítil si, alebo mali ste nejako vedecky overené, že vám to zvýšilo takto hematokrit? Určite. Akože, čo sa týka krvi, tak určite to zvýšilo všetky hodnoty. Skôr, čo ja som pociťoval, že ja som vždycky potreboval po tom vysokohorskom sústredení aspoň týždeň, minimálne týždeň a pol sa ešte ako keby zapracovať pred pretekmi. Mm-hmm. Že ja som cítil väčší ten šok pre to telo. Že buď hneď ísť na preteky z hora, hej, alebo potom 10-11 ale deň. Ale v podstate si pamätám, že len tak som išiel Kaliforniu, neviem, ty kokšo, že mal som dosť pri prvých dvoch etapách. Mm-hmm. Normálne, že akože telo aj celkovo fakt, že som sa trápil a potom to bol normálne ten rastúci tender, že deň za dňom lepšie, lepšie, lepšie. A cítil si to potom aj niekde na Turke, ste išli do nejakých 2500 nad morom, že... To som zase až tak moc necítil. Nie. A tam si čo cítil? Tam si cítil potom nedostatok toho kyslíka? Či... Tak jasne, že to je, ale to je normálne. Akože vtedy, čo sa týka krvi, tak jasne, že bola vyšpičkovaná, poviem. Aj hodnôt, ale to boli proste aj... celkovo forma, akože výkonnosť neskutočná a už potom každý bojuje, ako bojuje. No. A poďme k číslam, to bude možno zaujímavé. No. A máš nejaké svoje čísla také, že z Labakova, sem takého asi budeš mať, bol si v nejakých testoch. Na akých hodnotách sa pohybovalo tvoje VO2 max? Vtedy som mával okolo 300, akože... FTPčko som mával okolo 365. 365 najvyšší, na, akože v top, na akú váhu? Top forme. Vtedy to je 64,5, 65. Čiže to je... 65, 66, no. Uh-huh. Tak to je veľmi slušné, reálne. Keď to porovnáš s bratom... Bol som profik. Keď to porovnáš s bratom, keď v prepočte... Bráchové vôbec neviem. Akože Brácho bol jeden z tých, ktorý sa strašne nerad testoval.
On aj, čo sa týka tie presezónne testy jedno s druhým, on nikdy ho to nejako nebavilo. On tam niečo ani na doraz. Ani na doraz, ani nič. Proste furt si povedal, že to je len test, ale však ja potrebujem dať tak. Ale... A VO2max mal on zistené nejaké, alebo... No mával určite okolo 85-88, keď je akože v top forme. Mm-hmm. Lenže top forma sa bavíme Tour de France, lebo vtedy býval aj najchučší. Mm-hmm. Čo sa týka klasik, ešte proste v tom apríli, marci, vždycky tam tá trošku voda ostávala. Tak na klasike nemôžeš byť zás úplne vybychlý. Lebo je to také aj obdobie, proste je to jar. Ešte to telo potrebuje, poviem, aj ten tuk. Mm-hmm. Ako vás testovali počas sezóny? V podstate aké ste mali testové protokoly, keď ste... V podstate sme robievali FTP testy. Začalo to vlastne v Tinkoffe. Predtým v Liquigase sme mávali laktátové testy. To sme robievali väčšinou na sústredkách alebo tak. Chodievali ste rampu alebo určité... Laktátové testy sme väčšinou robievali... Rampu sme robili na tomto, na trenažeroch vnútri. A potom overenie. Potom overenie bolo aj vonku. To sa týka aj Tinkoffu, Bory. Vždycky sa robili tieto laktátové testy v podstate pred prvým sústredkom. A potom už počas sezóny 20 minútovky. Normálne, 20 minút na doraz. Vtedy to... Chodievali ste prišli... do kopca? Hej, do kopca. Akože neviem si to predstaviť po rovine. Hej, trošku ale iné, no. Keď si časovka, tak asi by si to mal spraviť potom aj na rovine. To bolo na Kanárskych, v podstate Mogán kopec. Jeden z tých aj najdlhších, aj najkrajších pre mňa. No a sme vtedy išli 20 minútový test ku koncu sústredenia a... Mne to vydalo, ja neviem, vyššie polovice. Krojcigrovi taká lepšia trištvrtina. A to Krojciger bol top vrchár. Top vrchár, ale poviem, Contador už 400 jeho formou decembrovou proste mu to nevydalo. Museli ísť poslednú minútu mierne dolu, no. Čiže to bolo úplne, že masaker asi rozdiel vo výkonnosti. V podstate však možno vtedy... Bol na tom lepšie, ako potreboval byť, poviem. Ty si teraz vlastne stále sa pohybuješ v cyklistike. Ako sa zmenili tie tréningové metódy voči tomu, čo bolo vtedy? Lebo teraz sa zmenila aj úplne tá štruktúra tej cyklistiky, tedy sa išlo, niekedy sa išlo 3 hodiny, že ste mali 100 tepí a až potom začalo pretikať. A teraz sa pretika vlastne od začiatku. Ťažko povedať. A tí ľudia musia byť na to pripravení. Celkovo sa to zmenilo, lebo je tam väčšia agresivita už proste... Už nevidíme aj na Paríž-Rube, že by odchádzal nejaký únik, ako kedysi proste, že to bolo, nevrajím, že dohodnuté, ale boli v podstate 4-5 tímov, ktorí vedeli, že majú jedného lídra a proste nechali ten únik, aj keď to bolo niekedy 12-15 ľudí, ale väčšinou z menších tímov, ale proste boli dohodnutí na nejakej spolupráci, že proste odtiahneme to a tí naši lídri nech si to ukážu, poviem, v závere, alebo tak teraz už to je proste totálna anarchia, preto poviem, aj na Paríž-Rube som zažil veľa razy, že proste na prvý úsek, čo je na 100 km, tak není únik, lebo proste každý to skúša, každý... 45 priemer. Hej, proste my sme si strážili 4 týmy a nie ani im to pochopiť, že proste bez nich to nepôjde, no. Mm-hmm. Alebo že oni sa tam dostať nemôžu, no. Jasné. Proste celá tá agresivita spočíva jednak z tlaku sponzorov, športových riaditeľov a celé je to prešpičkované. Ja. A zmenil sa, myslíš si, že sa zmenil aj ten tréningový proces na to? Určite sa vylepšil, čo sa týka kvality, lebo... Kvality v čom? Buď stráva, alebo všetkom, komplex, hej? Stráva, celko to myslím ako komplex, viac monitorovanie, či spánkových tých režimov, proste celkovo tá kvalita je úplne inde ako kedysi. To je môj názor. Jasné. A pozeral si teraz majstrovstvá sveta asi? A to, čo tam išiel Van Der Poel asi, to bol čistý cyklokros podľa mňa? To áno, však tá trať bola vyslovene extrémne veľa zákrut. Moja otázka je, že čo hovoríš na týchto chalanov teraz, že čo sú tam? S niektorými sa asi až aj poznáš, ale Van Der Poel, Van Aert, je tam Pogačar, je tam Vingegaard. Čo sú to za chalani, lebo čo, oni sú úplne odskočení ešte? Super talenti, že proste ukázanie sa talentu oproti ostatným. Sú až tak nadmierne talentovaní, hej?
extrémne. Dar od Boha asi. Asi, hej. A ktorý z nich je ti tak najviac sympatický? Tak za mňa určite Pogačar. Stále zastávam názor, že podľa mňa cyklista by mal mať aj bicykel v ruke. Takže aj čo sa týka technických jeho vlastností, alebo je proste oproti ostatným vrchárom alebo chlapcov GC je úplne desi inde. Mm-hmm. Takže preto on môže štartovať, poviem, aj na tých najväčších klasikách a bojovať o víťazstvo alebo vyhrávať ich, lebo jednak má talent, má neskutočný výkon a ešte aj techniku. A asi aj cít pre telo zjavne tiež vyzerá. Určite, ale preto neuvidíme Pogačara napríklad na okolo Flámska alebo na Paris-Roubaix. Vždycky sa bude z tej etapy iba triasť, lebo vie, že nie je tak, poviem, tak technicky zručný. Nie Pogačara, zručný. Vingegaarda. Vingegaarda, tak áno, myslím. Áno, áno. A Van Der Poel za mňa deto, akože extrémne sympatický, technický, baví ho celkovo cyklistika, preto robí kombo cyklokros, horské cesta, že proste je to chlapec, ktorý, poviem, sa chodí vozie na crossovej motorke, lebo vie, že aj tá technika je veľmi dôležitá. Mm-hmm. To robil ale v podstate aj Peťo, že... Hej. A vieš si predstaviť teraz v top forme Peťa a ich? Že by sa tam naháňali, že, lebo vtedy, keď išiel Peťa do úniku, tak nikto neprestal spolupracovať. Teraz, keď oni idú do úniku, to, ono tak... sa to zmenilo aj tým, že proste... Je ich viac. Kedysi sa to robilo, alebo proste tá finálna akcia bola nejako v závere. Teraz už proste... Teraz to je už aj 80, 120 kilometrov, 100 kilometrov, proste dokáže už skupina, ktorá, alebo jednotlivé, ktorí to pomaly udrží, lebo... No. Aj čo sa týka aerodynamiky, je to úplne inak postavené, aj tie bicykle, alebo poviem tie posedy, je to iné. Ale ťažko povedať, viem, že iba proste ten výkon tých cyklistov sa zvýšil. Dobre, a poďme na posledné otázky znova, lebo znova prídu, to sa tu môžeme zdržať a ponáhľa sa. Tak, a tvoj najobľúbenejší tréningový motív? Motív? Mhm. Neprepali to. Neprepali to? Hej, lebo viem proste, že... Kopu razy, vždycky som dbal na tie pocity, že proste niekedy môže byť aj menej viac, alebo proste robiť to kvalitovo, nie kvantitovo. Uh-huh. Ale keby si máš vybrať jeden tréningový stimul, že intervaly 30-30, alebo... 20. Za mňa vždycky najviac ma bavila sila. Sila, hej? Čiže 2x20 uh-huh. do kopca ideš, hej? No, 3-4 razy krát 20, alebo proste kombinácia tých torkov, ale sila ma vždycky asi najviac bavila. Keby si máš vybrať tie bat, čo si vybereš? Ako v čom? Ako v čom? Dobre. A keby si máš vybrať nízkosacharidové jazdy a úplne tie vysokosacharidové jazdy, že kedy si musel dávať? Tak ja som v podstate, čo sa týka vysokosacharidových jazd, som to nikdy neabsolvoval v tréningu. Čo len preteky? Iba preteky a poviem pravdu, som sa aj prejedol toho sladkého. Určite za tú kariéru toho bolo toľko, že teraz v podstate... Sladké nemôžem ani vidieť, lebo bolo toho extrémne veľa. Takže skôr som za taký zdravý stred. Zdravý stred, čiže taký zdravý pohľad. Áno, zdravý pohľad, keď je, čo sa týka pri tréningu, jasné, že človek musí jesť, musí si dávať pozor na to, čo je, aby v podstate robil tú kvalitu toho tréningu. Ale určite nikdy som nebol za to sa extrémne prejedať, alebo... Dobre, a... Posledná otázka, taký najťažší tréning, ktorý si absolvoval kedy? Na ktorý si spomenieš, že hneď ti zahril do pamäte, že keď si išiel? Určite nejaký tréning s brachom, keď sme boli v Amerike. Že malo to byť, ja neviem, 6,5 hodiny, alebo poviem cez 200 a nakoniec z toho vyšlo, neviem, bláznostvo. Aha. Že som bol rád, že som doma. Videl si niekedy brata, že mu došlo? Na tréningu? Sa mi zdá, že raz, hej. Raz alebo dvakrát. No jasne. Lebo tiež sme to, aj u Pogačara sme to malo kedy videli, ale minulý rok podľa mňa si získal toľko fanúšikov tým, že no, ja to prehlasil. Na tréningu u brachu to bolo proste tým, že mal aj vyšší ten výkon, alebo proste vždycky akože, poviem, jazdil rýchlejšie, ale u neho to potom nebolo až tak. On proste už si iba dojazdil ten tréning, že on nikdy nešiel na nejaký úplný limit, poviem. Mm-hmm. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Pohodička, bolo ďakujem to ja. Veľmi prínosné a možno sa tí mladí teraz, čo trénujú, z toho poučia. No. A verím, že možno niekedy... Mňa by veľmi zaujímal
pohľad toho tvojho brata na celý ten proces tréningový, lebo to musí byť to keď niekedy dá do sveta a podľa mňa to bude zaujímať toľko cyklistov niekedy. No, ale, alebo si tak ty budeš krápkať na hlavu, že ako sa to dá aj možno robiť. Že ako to môže byť, poviem, extrémne jednoduché, keď sa človek vie cítiť. No, práve to, že to nie je pocit, že to vnímanie toho tela, takže možno 50-ke sa Peťa nahovoríme na nejaký rozhovor, no vtedy to nevidíme reálne, takže ďakujem ti.